Ichach. Nachichuj. Takže to je minus 4 krát to je minus 1. Takže to je sa rovná. Mohol by som ísť na WC, prosím vás? Áno, Páľo, nevydržíš už? No tak nie, no. No tak bež. Ďakujem. Prosím. Anach. Anach, nach. Ale poďte, už na vás čakáme. Čože? Toto je čo? Páni, vy sa tu neberete. Ich habe nicht gelaben. Nach. Čo je to? No, tak ja vám budem prekladať teda, ak nerozumiete. No ak to zvládne. Lachinach. Ichach. Nachenach. Alabacha. Nachanachanach. Lacha. Chacharachacha. Tak tuto šejk Mohamed bin Schneidy by teda chcel nejakú tú zmluvu s vami uzatvoriť. Ohľadom čoho? Tak ako chcel by odkúpiť našu triedu knihu. Šejk. Je tu vyše pol mega. Stačí, nie? No, celkom hej. A čo to vaša triedoknihovce? No tak chce ju kúpiť a už to už je na ňom, čo ste ho spravili. Nach. Hara na noht. Šeku. Hasaj. A nám viac nedá? Nach. Nie. Posledná ponuka? Posledná. Nach. Nach. Pach. Tach. Tak. Tak teda tú triedu knihu. Tak teda ten kufík. Tak teda, nech sa vám páči. Z ruky do ruky. Z ruky do ruky. Tak z ruky do ruky. Ďakujeme. Hasaj. Allah nach.